temerel, vaš mangi, ulilas, mulias, ale ty to džive zruštila, palikera v tuke. Ježiš, vima narakljal. Amen. Prale penjale, dokazina li je darčeko ste kero radiš ako zličavenge? No, inčina? Dokazino da darčeko ste kero lečavo renge? Ake nam je gle pure de renge? Tele pure de renge, na, či na? Na dokazino od kete kero li je darčeko zradi šagos? Telenge, amen. No, šun sope začilja? Pene gavreske, šun sope začilja? Odel, nadinja darčeko ča je kđenes. Ale cale svetos. Či peske varko zaslužinel? A varko nas zaslužinel. Ale odel nadike proda ovdinja cale svetos. Boh dal najväčší dar. Šelestele si kryco hali časikra. Lebo padžola varso, perla varso. Napočiná nič. Imar počinja. Boh dal najväčší dar svojho milovaného syna Ježiša Krista. A on ho dal pre celý svet. Palikerovky devla. Takže poďte so mnou do Božieho slova, to na tom je zdržina. Prvý bod, pesky dikaz, narodenie Ježiša má veľký význam v našom živote. Narodenie Ježiša má veľký význam v našom živote. Da naoča ulila o Ježiša mište, ale leskro narodenie in baro význam pre kalamende. Je to veľký význam v našom živote. Amen manca a rakas peske. Matúš 21:21. Matúš. Evangelium podľa Matúša. A ideme do príbehu. Kde nápeske Matúš 1. kapitola 21-23. Šusto penolode. A porodí syna a nážmeš jeho meno, lebo on zachrání svoj ľud od ich. Toto všetko sa stalo, aby sa naplnilo, čo bolo povedané prostredníctvom proroka, hľa, pana, počne a porodí syna a dá mu meno Immanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. To znamená, Andrika Latrín verši si Kavel jasne, jasne ukazuje, prečo sa pán Ježiš narodil. Amen. Aleluja. Dá chalote, kada svetos? Amen, díkaz, sa rozslavinal, kada svetos od narodenia Ježiša. Amen, díkaz, malibena, sa sope zdel. Hátky, je gavre stovávol orom marmňa a tak ďalej. O svetos, kero peskro. A lámen maj na stežanom, ko sa manol Ježiš Kristus. To znamená, sope mladé, amen manca, 1.21 penel, porodí syna a názveš jeho meno Ježiš. A keno šun, čo to znamená? Lebo on zachrání svoj ľud od ich hriechov. Meno Ježiš znamená zachranca. Pane Gavreske, meno Ježiš znamená zachranca. Je to zachrancas? Ko ino dá? Meno Ježiš. A sopeno meno Ježiš, on je zachranca, on zachrání svoj ľud od ich. Amen. Soske vlastne avľal Ježiš? Te zachránil. Soske vlastne ulila? On te zachránil len národos andalo pinos. Co skavľal Ježiš? Váš tuke, váš mange? Te zachránilo tut andalo pinos. Ko sa za korode proda? Paš ovečky, ko sa zude? Pastiera. Pastiera. Bud berš odeker nás. Sar pastiera. Dikin odel sa voláčo. Predstavi mne, dikin te džanala Biblia, keď žena na Biblia, dik odel kas fur zasiahinev. Kas? Pastiere. Co sa zo David? Co sa zo Mojžiš? O Mojžiš tyš? Kedla spašula?
Tyś? Kjela sude. Sosa za Josef. A. Dik. To znamená, že Boh vždy, on hľadal, dik, on hľadal ľudí, ktorí sú pri pastvách, kde kaj sa skorkore, kaj sa rodavit. O Samuel avol te rodol peske. Le megbarder krális ovkaj, ovpašo bakre, pašo kandine bakre. Yes. Boh ťa potrebuje oddeleného. A vtedy Boh ťa bude viac používať. Aby si sa nešpinil týmto svetom, ale oddeleného. A Pane, to si ty. A pastieri vtedy pasli a prichádza anjel a penolenge dnes. Sa penolenge? Dnes sa vám narodil ko? Mesiáš, spasiteľ sveta, záchranca. Aleluja! Aleluja! Me nájdenom čísal načímen, me nájdenom sobe z toho kerel, ale ty kaleske pochopine a dnes sa vám narodil abre evangelium peneloda a tam žive tu menge o lilias o spasiteľi, o záchranca. Aleluja! Toto potrebuje počuť svet, že dnes je ten, dnes. Pre teba bolo dnes, kaj sa priminčala Ježiš, tá chučke reaz, radí sa ľuás, čane sú kaj ty kocotke peňaz, ty si letel, savor e gone pal tu te pele tele, savor pali pe pal tu pele tele, a peňaz Ježiš. A ja jak mi avol palane ty rojilo. Dnes. Zakam tu palano Kristu, sa te mečata, čiže zmečajšia mnovara. O, Alex, dávke párez. Sarte bistera v kolaveci, sarte bistera vo sklamanie, sarte bistera v koda, sarte bistera v kole prale jakala, sarte bistera no navle Kristoskro, zahoď to moc do mene Ježiš a začni na novo. Už to kličí prele Biblia. Už tam to je vidno, to nové, to staré pominulo prele Biblia. A hľa, je nové. Sanmanca? Aleluja. Možda penolade meno Ježiš, lebo on zachrání svoj ľud od ich hriechov. Potrebuje svet zachranu? Iná zachrana na nečanu nav Ježiš Kristus. Skutky 4.12 penle Biblia a nasaz nav dino ani pro nebos, ani prepúv, čak jek meno Ježiš. A nekaste šave, spasíme a zachraníme. Narodil sa Kristus. Ideme ďalej, ideme ďalej. Nás drží navatumen. Poďte so mnou. Čo meno Ježiš znamená zachránca, lebo ten oslobodí ľud od hriechu. Boh dal pre židovský národ záchranu, ale aj pre nás. 22, 23, diken manca na Biblia. Čo sa prvnáde? A toto všetko sa stalo, aby sa naplnilo, čo povedal prostredníctvom proroka hľa, pána počne a porodí a dá mu meno Immanuel. Kes? Význam narodenia Ježíša Krista? A šem leské dňa, sár? Ježíš. A Ježíš znamená záchranca. Kristus, Mesiáš, spasiteľ, pomazaný. Doreder paláda študím. Ale kade penel? Dá mu meno Immanuel. Pene gavrinské, Immanuel. Aleluja. Co znamená Immanuel? Aleluja. Varko penlas, o Ježiš na nedel. Hej, co tu vakeres? Ovino Immanuel, odela menca. Odela menca. Židakana nadžaňal, a to žiješ aj džanes. Že ovino manca. Boh, ktorý je s nami. Odel savo in manca, andro paripen, a ne duk, a ne savoreste. On je ten, ktorý je so mnou. On sa preto narodil a bolo mu dané meno Immanuel. Boh s nami. Pane Gavrske, Boh s nami. A keď je Boh s nami, tak to proti nám. Kadalačilav. A keď je Boh s nami, tak to proti nám? Problémy, tlaky, financie, koda, kada, vybavovačky, koda, kada, kada, kadarik, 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 kadarik. Pane, tu mi je alavia noce, aj si chaos.
kada mana ne, kada mana ne, kada na cindžom, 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 ale čale Ježiš by kenčom. Sa cindžom samur maj kampel, ale le Ježiš maj na kampel. Čače se hejpen v tým enge. Tedke nade a pozoriš, pere a nekada chaos a nekale sretoskra. Se dike za nus klipja na obchodi manuša penes. Da. Čačis. Manuša džan, kale kolo točija. A načal manuša o svetos, ale te je kresťaná. Mušina ske to priznavinal. Mušina ste te zastavinal pes, te pregonu devla. Hranin ma nad mange pokoje nojlo. Tete džav, tete koda, si tekera voda, andro pokoj, na andro stresi, na andro depresija, ale andro pokoj. Amen. Pene gavriske, Immanuel. Boh s nami. Amen, aleluja. Odelino manca. Odelino manca. Už to slovo Immanuel znamená Boh je s nami. Odel tu a nane čakor srpeske darinao. Odel tu a te akor sranami gordel pari penca. Marko kamele devle čakor srpeske sa darinala. Joj, sa volá čudel. Kadarilove, kadarilove, kadarilove. Sa volá čudel. Ale kaj oda del sa návla nikadariga, nikadariga, nikadarig, nikatar. No a so akana. No mušina stavol vytrvala. A verná a zdržanlivá sa. San man sa kanger je vnímenen man, alebo som meča korkorovar keprovar sa vo ostrovos. Takže namu keď man var keprovar sa vo ostrovos korkore zakana. Amen man sa na. Ik pene gavreske, pene gavreske mazasu, sustredin tut. Sustredin tut. Amen, amen, aleluja. Boh je s nami. Odelino amenca. Odelino amenca. Odelino amenca. Aleluja. A da del navela menca ča prikaja pu. Ale da del avela menca tete merea. Dživea ofurila dua. O amen gavke zasľubim ťa. Že neláme sa počas iba života na tejto zemi, ale aj keď zomreš, budeš žiť. On je s nami. Ova menca, ova menca. Obenka mo, keď te penul na netua. Obenka mo, keď te penul ov na netua. Ov na nepaštute. Opre tu na dykel. Opre tu na gondolinel. Tu sa naláčo, tu sa naláči. Vôbec tu odel na ne. Na! Odel manca. Odel manca. Ov paš mande. Ov andre mande. Amen, aleluja. Narodil sa syn. Keď som skolil Ježiš? Immanuel, Boh s nami. Amen. A to te končím doma, že? Ale, mek si kriča. Brinen te čal druder? Ište, ako super. A so, druhý bod. Amen, manca, druhý bod. To znamená, narodenie Ježiša má veľký význam v našom živote. Duj to. Boh tak miloval svet, že dal svojho syna. Ste tu so mnou? Jan 3.16. Amen, manca. A da džanen, a da vršuš džanen. Sarpenžom, Boh nedal iba darček pre jedného. Boh dal dar pre celý svet. Boh dal dar pre celý svet. Lebo penal je Biblia, penal Olaf, lebo tak miloval Boh svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Aby nikto, odalav, nikto, znamená nikto. Ale kedy? Keď uveríš. Ty musíš uveriť. A vtedy nezahyneš, ale budeš mať večný život. Ale Boh tak miloval tento svet, že dal. Imar chudiastu kevar su zupenias, kada nadav, kada naš je dav. Kada še je dav, kada še je dav, kada še je dav, ale kada naš je dav. A penav tu men gevar su ake nake otázka. Možno zrali otázka penava. Pačo mange,
savor tu tardiňa, dňa lazet. Sav, kada savoru materializmu, sad tu tardiňa lazet. Ale lečavi na dňa laz niekda. Te pendás tu ke, mukav tu ke lečaven, a kada su tu dýn, de mangi savoru. Letuke. Na neča čipen, a dikino del, odel kerja, naopak. Voda su igin kamelas. Dinja kaj se manu šenge su peskanjina zasluženim. Oda su me jeg maškar lende. Me su me jeg maškar lende. Salte tu jeg maškar lende. Ani na zaslužina v mange oda. Ale do dinja peskri čas vaš mange. Boh dal svojho milovaného syna. Lebo nevidel na dikelas primire bala, na dikelas primire môj. Ni premiere kamažni, palikerova de vleske, len chuňo sardarčekos, palikera vigen. Ale on nadikal pre tiro vizoris. Ovdikal pre tiro ilo. Pene gavreske, ovdikal pre tiro ilo. Oda, samem penjamas, kada jen sa prekal mande šmeci, di njamas. Ale oda, sot peske amen igen cenina, so jen gdipaše spašo ilo. Oda nadeja tutan, oda jen tiri čave, tiri familija. Jesu, a neodol tu tarada na kamel. Alex, opravím tu, Abraham. No myštes. To je duchovný obraz. Da na netelesný obraz. Aj napriek tomu, že bol Izak na oltári, ale to tu rozpráva o duchovný obraz, že on chce niečo duchovné z tvojho srdca vybrať. Izáka, ktorý zabera miesto Boha. On chce toho Izáka. Tyro mobil, ino Izak. Tyro motoris, ino Izak. Tyri gitara, ino Izak. Príklad. Tučane sú in tyro Izak. Položil na oltár a daj ho Bohu. He? Ale dovol Bohu, aby Boh zabil toho jeho duchovného Izáka, nie telesného. Lebo Boh ti to nedovolí. Lebo odl džanul, je to na líker ďala zavri. Me sa inav, le jeho viste, nigen len sa inav. Igen len sa inav. Sarun šaj penen, kaj solav, že te lengro čavoro kampo lengi rad, openo, naši dav. Co skeles kerja nakor? No še les namajnjan te kerel, namajnjan les te kerel. Co skeles danjan prase to zules tako tute murdares? Na. Ale kdo digen zralo lav penjala kanake. Mešunena, a mavim vyslobodimene. Ano, navle Kristosko. Práve o rád. Inži vypen. A o Ježiš, dyňa, odži vypen! Halleluja. Sovaké raz, Boh tak miloval tento svet, že dal. Sosal tu a kanake. Sobi, aká na tú dňalás, to ďalás pre sera, so tke braninel pená, tarakel bez lede vleja. Same veci tke braninel, tarakel bez lede vleja. Ovdýňa bez krečas. A tu nabrine stedel o čas, tu nabrine stedel, tu nabrine pekate toho pre sera, kuda, hoj táve zade, hoj táve zude kaj nodel. A toto je Izák. Ja aj tam je nášťa dať živieť a božanec, kada. OK, chápem. Varekas pochopina, ale iba Boh vidí každé vnútro, každý motiv srdca. Ale keď Boh dal svojho milovaného syna, so skiame na to vás preserov veci, varesave, sa vemen gebraninen proda, a teď jas doradele Kristova. Ste tu so mnou, kangeri? Mek mám vnímenen, alebo kamen tesoval? No, adesam. No, je maranďa pia. Požehnanie. A šunen, 30, verš 3, 17 a 18. He? Šun so penlade. Lebo neposlal Boh na svet syna, aby odsudil svet, ale aby bol svet, co? Spasený skrze neho. Sa na te? Kangeri vnímenen mana, lebo... He? Lebo dikavoj... Varsar... He? He? Dikavoj...
He? Prebačinu tu Mengelavi pozornost. Prebačinu tu Mengelavi pozornost. Ale kama bojte lafto Mengi pozornost. Ideme ďalej. Pena, lebo neposla Boh na svet svojho syna, aby co? Aby osudil svet, ale aby svet bol spasený skrze neho. Amen. 18. verš. To verí v neho? Nebude co? Áno. Ale ten, kto neverí, už je. Lebo neuveril v meno jednorodeného syna Božieho. Boh dal to naj. A človek aj napriek tomu si to neváži. A váš daj ma ranglal penel. Ten, kto neuveril už, keď ho dal, je. Náme, na ukazateľa, na pastora, náme, tu odsúdi nás. Odepenel už, je odsúdený. Bože slovo hovorí jasne. Ale milosť Božia je. Boh dal svojho syna. Aleluja. Syn sa narodil, Boh dal svojho syna, aby tento svet bol spasený a zachránený. Aleluja. OK. Aká našun? Ako, aký by to bol Boh, keď nám dal syna, Biblia penal, s ním nám dal všetko. Šunen, na ja naptalám šunťanú da príbeh, ale tedy, ktorým aj sú skutoční, aj sú mozili k tomu skutočný film, sa si maliaris, sú krďapiske, kreslíňa obraz. A pro da obrazí sa sko, leskro, čavo. A kreslíňa, ale závky, džanez, A sa zmi k búter obraza, kopa obraza. Leskru podpisa zigen zácno. Takže ola obraza, sovke las, Mirku Miro, barelové milióny molas. Ale oda obraz, sarker las, peskri čas, vare sarker ďa avke, že noj, noj dyňa opre baro, baro, iba sa tepe naftuke, ale kerďa les. No, ďa neso muľas, oda dát, oda Anžela, obrazy, tenikaj, predražba. Kana, šun. Ešte mno sa odhoďa z obrazy, to ďalej čas. Sako už arlas, koda obrazy, bo džanina se zbaru znamo sas. Žela obraza miliardy lovem u las. Džaneso, Ovila to ja skaki anglo sarakanake, to ja zobrazis, to ja peskričas. Okupujúci, pen... No, slabo obrazis, me ga nimište na ne malime navri, me ga nimište, a dik telal, da ča avke var sarkerdo. Niko na kamela stecino. Jek ženo džipalal, penol, hej, Meleslava, keci! Nabari cena, libra. On kala pesky, ja som, hle, na tú leka dá, a mi lá kola. A mi lá kola, ča tu cinko dá. Raz, dva, zbavím tú le staro. Hej, so čo cinko dá obraz, oda manuš, so byke navel, ko dále zina novas, demel, penel, a dražba sa skončila. To sú. Tento pán kúpil obraz syna, a tým, že kúpil obraz syna, zdedil všetko, čo mal syn. Vážo, da te tu iľal le syn, a ne tyro ilo, a ne tyro dživipen? Iľal savoro soleča zin. Aleluja. Savoro sole zin. Amen, manca, Rímanom 8.32. Rímanom 8.32.
Oh, ďaká ti, Pane. Šunakana, ktorý to neušetril vlastného syna, ale ho dal za nás. Všetkých. Ako by nám s ním potom i všetko nedaroval. To znamená, ten, ktorý neušetril svojho syna, s ním nám dal všetko. Alex, kajú pokoj? Andrej, toto pokoj. Kajú radišagos? O Kristojno radišagos. Kajú zasľúbenie? Áno, Kristojno zasľúbenie. Kajinko dá? Sandre leste. Savoro. Sojnano Kristus. Sadke patrinel. Te avky židilia mas, prale peňale, teďže ňama sojna menano Ježiš, teďže ňama soste dinža, maminka, teďže neso chučkera, zaminka, teďže rady sa ľúvas. A men sam úplne aver manuša. Pretože nevieš, čo ti patrí. Šunaké náke. Aj napriek tomu je chude zade, možno savore benefity. Ale megek benefit na chude. Šunco? Lebo meg na džane zule star. Pena palka da svetos. Savore benefity džanes. Tu sa im pisimen. Ale pača, že meg var svoj benefit na džanes paloda su megade keropes. Teďže ňalás, vybavím ďalás. Penám normálne. Teďže ňalás, keď patrinulo da benefit, anglicko del mek benefit, a džane zvoj legálne patrinulo, keď vybavím ďalás. No ale penenú ťa čipen. A džane zvoj star, že ano Kristus ima ramenge sa vybavíme na vri. Až o status. Sa. Filipanom 3.12 zamaro status. E Biblia penel. Amen. Už a raz le raje zandalo nebos. A odečas. Tam je naša očina v nebesiach. Tutu te chudeaka la puvatar. Tak to ani talam na to ja upre. Tu mušine ste te mukel. Mušine ste mukel. Aby Biblia penol Filipanom 3.12. Naša očina je v nebesiach. Odtiaľ prichádza je Syn Boží, ktorého očakávame. To znamená, že Savoro so hin Andro Christus Savoro a menge patrinel. Námen varka na Janesar Piras duchovne sar žobráka. Aj sesar polovičná. To nane man kamiben. Nane kamiben, nane kangeri. No, ja dneska je priateľov kamiben. Ke ja tute. Na Andre kangeri, ke ja tute. Lebo sar tu šiľalilial. No, avke sar šiľalo spalického spravrđene. Na, o kamibenin. Tiken kajino kamiben. So skada živia diavljan. No. Ja je... Ale zavljam bo kada, mi šte kerđal. Ale su skadavljal. Lebo vare so tu dandrali spidel. Džanes kaj kamen stavel. Džanes kaj tiro tan. Džanes oj odel vare so kerđane tiro džipen. Džanes oj kamen su tarake ledevle. Amen. Halleluja. Boh nam dal všetko v Kristu Ježišovi. Prestaňme žiť ako Varsave, čore manušandru tu nažaná v save, kaj si nechápava, ale poďme, žijme naplno. Zober si plnosť Božiu, zober si všetko, čo ti patrí. Letke savoru, sotke patrí, ano Kristus. Alex, ale mena žena v sar, sauda in, kade. Všetko to je tu. Aven manci dureder? Penel Efeským 2.8. Prechučkera o verši. Druhý list Petra 1.4. Druhý list Petra 1.4. Ty nám daroval vzácne, šunakana, šun. Tým nám daroval vzácne, pene gavrinské, vzácne. Halelúja. O máme nadolchoco, vzácne. Ty nám daroval vzácne a veľké, a veľmi veľké prisľúbenia. Naďanovči mám pochopí dnes.
ale ty nám daroval veľmi vzácne a preveľké prisľúbenia. Púčav tutar, samo tudin zasľúbenia, nola vledovle skro. Kanavo pre tu burka, kanavo pre tu paripen, kanavo sa ráno problémy, som vyznavines. Telenovela, novinky, som vyznavines, kanavo pre tu paripen. Príklad je glav, prvná Biblia. Hospodin je môj pastier a nebude mať nedostatku. Salano paripen, aj keby som myslel dojnul dôni smrti, nebojím sa zlého, lebo ty si so mnou. Amen. Utočinou pre tú vareko. Aj tá vlás tisíc z jednej strany, z druhej strany nadara man, lebo nič bez mandar na chudela. Je tu zasľúbenia nola vedele skro? Alebo čo živé šťavke povrchne? Co tu dlíkerom te živo ledrleja? Veľmi vzácne zasľúbenia nám boli dané. A sa iná ne Biblia. Sopenie milí. Amen, amen. Hľadaš, hľadaš. To je dobre. To je dobre. Druhý list Petra, peňori. Druhý list Petra. 1:4. Ty nám daroval vzácne a veľmi veľké prisľúbenia. Šunáka na druhé dere. Aby ste skrze nie stali. Kada? Aby ste sa skrze nie stali šunáka na kadalav. Účastníkmi. Radku. Šun. Aby ste sa stali zodepenel účastníkmi na Božej prírodzenosti. Načanovčia chaľos. Aby ste sa stali účastníkmi na Božej prírodzenosti. A Kain je Božia prírodzenosť. Kainu je láska. Kainu da charakteris. Kainu da oja Božia prírodzenosť. Kaj, kanatuke varko rakino, kanatuke varko sopeno varko, oj, ťa mele zdávača uža ráždy, kej lava. Kaj je Božia prirodzenosť. Kaj inoda. Pelo, vy ste sa stali účastníkmi Božej prirodzenosti. So Alex, ale jaká noste penol, že mi sam del na odelandra mende živel. A už taká odelandra mende živel. Tak je to Božia prirodzenosť. So Alex, kam je zale, ja te penol, druhý der. On nám dal Boží život. Inandra Mende, Zoe, Boží život. Sanmanca, Sanadre, pochopí nenman? Halleluja. Trapí na vtúmen, alebo so? Účastníkmi Božej prirodzenosti. To znamená, že ty čerpáš z Boha. A Boh mení tvoju prirodzenosť. Charakter na charakter Kristov. Ste tu? A čo so penulá na druhé der? Božej prirodzenosti a kanašun unikli porušeniu, ktoré je vo svete pre žiadostivosť. Unikli porušeniu pre svet a nesostehine so žiadosť. Te tu a vejane Božia prirodzenosť. Te tu tkele a vážne ledevles a netýru dživipen. Vážne ledevles. Tu na denaše a teker ložia dostíkale svetoskre. Penol, unikli svetu a jeho žiadosťam. To znamená, že nekastejnuja Božia prirodzenosť. Opäť znakam od teba vina lebinoha. Na anglo doj penjama go pastoris. Na anglo doj penjama go da. Na anglo doj penjama go da. Ale anglo da, oj hotel in manca. Anglo da, oj namušil mangi varko te penel. Ale ne komorka mangi odel si kavel. Kada nam ište? Dena žo dar get. Kada tki nanel kam iben. Unikli. Denaš. Pašalo žiadosti. Pašal svetoskri Boči. Svetutka mu te zničina. A te mu dara. O, ďaká ti, Pane.
Vakirás, prvý bod, Savo, vakirďam, koma sledino, so vakirav. Prvý bod, so vakirďom. Narodenie Ježiša má veľký význam v našom živote. Duj to, so vakirďom. Boh tak miloval svet, že dal svojho syna. Tri to, aká na sovakirom. Boh nám dal syna a s ním nám dal všetko. Štartoveca, to znamená, keď Boh nám dal všetko, tak je Biblia poviem, že sme bohatí. Sám barvali. A dneska ja moro barvali penka motedy, čo? Andro Pačaben. My sme bohatí vo viere. Sme bohatí v ňom. Miro barvali penane. Jaj, ale ich so dáva, kde zde pozoriš. Miro barvali penana, nekada svetos. Miro barvali penano Kristus, ano Ježiš, ano čavo, lede v leskru. Kangiri, amen, amen. Jaj, na kampla mi ge. Meavo tut. Čo da barvali penana tiro ilo. He? Lebo le barvali skipendia jasne. Jasne le skipendia. He? Tam, kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Kde napendio Ježiš. He? Tam ište zbo barvalo sa to džane pekla. Na. Tam, kde je tvoje srdce, tam je aj tvoj poklad. Erik, pánu vúda. Píšte. Raz, dva. Sviem ročo. Frejlis. Požigníme ťa. Jakub 2:5. Počujte, moji milovaní bratia, či si Boh nevyvolil chudobných tohoto sveta? A čo na kana? Či si Boh nevyvolil chudobných tohoto sveta za bohatých vo viere? Čo? A za dedičov kráľovstva, ktoré zasľúbil tým, ktorí ho milujú? Amen, aleluja. Tým, ktorí ho milujú. Či si Boh nevyvolil chudobných tohoto sveta? A dnes uli star, že áno, svetos, možno pene a Alex odejím te barvali te čore. Dnes, ki o čore te džaha, le čore nge te anea, vare sa vo chabenoro, vare sa nge te anea, bo čačeš čore na páru dživý pen, tak on, lena, a te ki o Kristu zavna, lebo a šanca lenane, he? On de našen, he? Kamele devles, ale kam po lenge te te pomožno? A ke našen dojto veca, obarvalo? Obarvalo tiž nikde vnútri, hľada Boha, neboj sa. Udal kamo tele barvalin, tele čoren. Ale udal barvalo skrcajno bareder pišneder, džanes. To bol baripen, kojno! Povyšinal pez anglo čore! Le čoren ponižinel! Ale te bud barvale, zmením de pez krodživý pen. To neznamená, že Božie kráľovstvo je zatvorené pre nich. Na Pondratov vúdar. Lede v lestu pekalende. Boh ich miluje. Delinkám veligen. Boh nerobí rozdiely. Ale penel chudobným sveta. Či Boh si nevyvolil chudobných sveta? Za dedičov, aby boli bohatí. Šunkaj, šunkaj. Bohatí vo viere. Kojna de barvala no pačaben? Kojna de barvala no pačaben? Na kanávolo taska. Sar presi kavezu da barvali pen. To znamená, te stúsal barvala no pačavi ben, ta džane sa sú tu keres, oda barvali pen sa vo tu din. Des. Jaj, Alex, ale kaj ulove? Na, oda barvali pen andro del sa vo tu din. Oda des. Bohatý vo viere! Mocno menej Ježiš, všetko, čo diabol zastavil, a ne ty rodživý pen, a ne my rodživý pen, všetko, čo diabol zastavil v tvojom živote, teraz mocno menej Ježiš, me činželo dá, mavol uvoľníme. Mavol o požehnanie ledovle skrv, petute. O požehnanie ledovle skrv, a ne savore oblasti. Ste tu? Ja chcem byť bohatý vo viere. Šundalakana, na, ja som bohatý vo viere.
chcem, odejmu varesu aver, ja som bohatý vo viere. De pun aver va keriben. Tu mušine ste prihlasili môj mar tud hinu, da barvali pe. Naoj, ela tud. Man hin. Man hin. Man hin! Man hin, da barvali pe. A už také man hin, da barvali pe. O da barvali pe, da va do redere. Piatá vec, taký bod. Boh si nás adoptoval za synov. Si tu so mnou? Genesis mepenav, že prvý syn Boží bol vyslaný na tejto zemi, aby získal mnoho synov, aj dcery. Znamená, prvý syn bol poslaný na túto zem, aby tam bol tedy kelo detský domov. Sarun cerpine nade, soda prečan, a ne sa vo kalipen iné. Ale odel by čaďa, bez krečas, mroču ďa tu predik, mroču ďa metky tovanú vás ta savoru. Lele navri, lele navri. To je také interpretácia, som mepenavé, ale je to aj v Božom slove. Ďa, počin, ďa. A me go do Ježiš penal, ale me, dado. Me korkoro da vodži vypendalo, tu ma na mušine ste spiedalo. Čoske, lebo len kama. Amen. Amen. Boh si nás adoptoval. Selentu menge čavoro sa vo baru lavranu detský domov. A volani, kaj si rodina, kaj im palestej gen starime, kaj oda čavoro našunul ani napositinel varsavý duk, abo varsavo odmietnutie. Ale cítino, že nesu? Láska, prijatá matkou aj otcom. A Boh nás tak prijal. Nasikavela menge duch, nasikavela menge odmietnutie, nasikavela menge tuža presera, tu nalačosal. Práve naopak, ova men kamel, aj sen sa vesal. Ova men prilala na angáli. Pali keravské deola, ale ma rado tindal. Podpisindal. O Kristu podpisindal, pes peskrič vypnáva, že menge. Evangelium podľa Jana, prvá kapitola, prvé adoptovanie, 12-13. Šusopeno. Tým však, čo ho prijali a veria v jeho meno, dal moc stať sa Božími deťmi. Šunakana. Tí, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z telesnej žiadosti, ani z vole muža, ale z Boha. Z Boha. Preto nás Boh prijal. Lebo my sme sa nenarodili z vole. Sopnulade? Tak. Ale z Boha sme sa narodili. Prvý list Tesalonickým 5:5 penelka dá. Vy všetci ste synovia svetla. Keď sme Božie deti, Boh si nás adoptoval. Co prvnode? Vy všetci ste synovia. Sme synovia svetla? San Manca? Tak Aven Manca razdváno prvý list Janov, prvá kapitola, Savore, Kazim Biblia, prvý list Janov, prvý list Janov, 1:7-8, šestý verš. Keď povieme, šunaka na myšte, sme synmi svetla, San Manca? San Manca, Kangeri? Super. Madaram tu menej, mamaj, končinav, lebo... He? Ale mepenav končinav, ale megvareko na pendoj končinav, he? Takže... Ideme. Keď povieme, šunaka na, keď povieme, že máme obecenstvo s ním, šunaka na,
A chodíme v tme, soprnode, lúhame a nečiníme. Megikvar? Keď povieme, že máme obecenstvo s ním a chodíme, lúhame a nečiníme. Čo sedmi. Ale keď chodíme vo svetle, ste tu so mnou? Ste tu so mnou? Jako je on vo svetle, máme obecenstvo jeden s druhým a krv Ježíša Krista, jeho syna, nás očisťuje od každého hriechu. Kto z vás tu je syn svetla? Lebo Penelade, prvý list Tesalonickým, vy všetci ste synovia svetla. Pane Demanzor, ty si káva, voda, svetlo. Švádzikaj som. Pane Demanzor, voda, svetlo, nemiru džipen. To bolo vidno. Andro vaký ryben. Andro postoj. A švádzi. OK. OK. Nikam nabirinen. Vnímam v duchu. Pár sme spriminulo veci. Možno medikav, možno meman milina. Ale... Kama v tej končino, kale ja 6 prechúčav a kada je 7 šunco, Boh nám pripravil niečo úžasné. Boh nám pripravil niečo úžasné pri sebe. Šunes? 1. Korinským 2.9. Ko sa zadarí pre dovolenka? My vás dopeskujú vás. Pre šukar dovolenka varekaj. No, príklad, me penáv, že in ady príklada svetos, aj setána šukal, oj pené a pené sa len rájus. 1. Korinským 2.9. No, peném prale, peněle vakeren, na ne, ady, aj se dovolenky, sú pené a prepich. Pene a ani odari na kame stavul het. Pene a so šukariben. Pene a švazika u štares. To je so šukariben. Vigos, pašu a vopočujem na dživa v mange. Vigil šukari za te. Pene a kade kamo vtáčil? Možno kade te dživava. Ale Biblia pro nebo a zem sa znamená ako ja. Kuda šukariben? Našľula. A šun na marodel so kerďa, šun na marodel. Šun so penal na marodel. Kvadari kamele devles. Amen. Šun na kanan, kada im prekal tute zasľubenie. Ale ako je napísané, čo oko nevidelo, tyre jaka dykle o Dubaj, tyre jaka dykle naďana v Antalija, tyre jaka dykle naďana v Savidovolenka, tyre jaka dykle kopaš u Karibena, ale penel oda, odel penel, oda pripravím ťa, som je ktorý jaká nadykle. I marím tu také nakez, aj si žiadosť, tu aj si chuť, aj so oda, tuži nespalada, lebo šo so penolade, šo so penolakana. Ako je napísané, čo oko nevidelo, šo nakana, ucho nepočulo. To znamená, že ho v tudle lode, kaj medníko, nasas. A niko nadykľa. Škares. To znamená dovolenka, naoj dovolenka aj si, ale miesto, kde ešte nikto nikdy nevidel, ani nikto o tom nepočul. Čo Ježiš penže, meďa v tom engete pripravino. Penže avar so avri, pavar sa je pribytky. Oda penže, ale penže saroda ela, saroda šunea, saroda dikeja, pavada na penže. Česovské, bo ty ženialas, ta penialas, a ta mi džanav. Ale najná rokom, ale preto to Boh tak urobil, aby si neprestal milovať, aby si neprestal túžiť potom. Lebo buter manuša na šade, deneso, o príchod. Na nelen jak, na nelen túžba, avla oda Ježiš, abu na avla oda Ježiš. Ale kam mám kete penel, o vavla. O vavla. O vavla. Pal peskri kangeri. Savile zužarel, savile skamel. Soda za šukariben šavol so tyri jak nadykle, nadykľas. Ani tyro kan našunďa palada.
s-a dat doar șucării bărșavă. Ale șun precalcastă-o, dar prin pravinge odăl. Șun, șun, șun. Ačo, trito, trito, ačo na srdce človeka nestupilo? To znamená, to znamená, co? Megani, lemanu šeske projilo da nasas. Ale co da za dela meni? Co da za raja meni? Srtepinovky, kvôli tomu tu takto nechal. Otena naša vec je túžba. Otena naša vec je jak. Te kama ledevles. Otena naša vec. Oj, nanema soske te pirel. Intu soske te pirel. Soske. Lebo del pripraviť, čo dá. So jaka okana našunde. A my ganile manu šeska no ilo navľa. A dnes prikal kase? Pre tých, ktorí ho milujú. Pre tých, ktorí ho milujú. Pre tých, ktorí ho milujú. Soske Biblia pre Boha budeš milovať ako? Ako? Celým svojim srdcom. Amen. Amen, bratej moje. A te kame ale devles. Tak uda so tire jaka, tire kana. A so pretiru ilo návľas. Udatko odal zaslibinja. Šaj ešte